Fantastické prenesenie, rozbehnutá Tančoková. Tá smeruje ale na opačnú stranu. No a pozor, Pamela Tanková v príležitosti prvej v tomto zápase, ale jej kľúčka na Tekeliovú funguje. Pamela Tanková nešla po strele, volí prihrávku a zákrok Berešovej, po ktorom sa snažila ešte prehodiť si brániacu Bečaverovú. Však loptu nezasial tu, ale už sledujeme Vršanovú s číslom 4, jej center do 16, na ktorý zbiehala. Môže dochytať. Tento duel. Riskantná rozohrávka. Bečevárová má za chrbtom Pamelu Tankovú. Toto je chyba pri rozohrávke. No a Pamela Tanková zaznamenáva ďalší gól v rámci tohto turnaja. Ale pred nami ešte 25 minút tohto duelu. Strelecký pokus, ktorý končí na brvne Vargovej. Uvidíme však, či z toho dokáže niečo vyťažiť. Lopta letí priamo na bránu. A nakoľko nebezpečný, to sa dozvieme. Dobrá lopta opäť. Myslím, že to bol prvý hrací deň, kedy